Dovolte mi ukázať naše nové telefóny, ktoré sme pripravili na jar 2017. A je to nová generácia Moto G série. Je to naša piata generácia a pripravili sme dva telefóny. Máme Moto G 5 Plus a máme Moto G 5. A o čom sú tie telefóny? Chceli sme priniesť na Slovensko naozaj vynikajúci pomer cena výkon v výbornom dizajne, naozaj prémiovom dizajne a s výborným výkonom. Moto G 5 Plus je to telefón, ktorý budeme predávať na Slovensku za 279 eur. Dostupný bude od 14. apríla, takže naozaj za chvíľku bude dostupný na Slovensku. No a čo v tej cene dostaneme? Prémiový kovový dizajn, výborný výkon. Vnútri je poháňaný tento telefón Snapdragon 625 s 2 GHz procesorom, ktorý je vyrobený na 14 nanometrovej technológii. Naozaj nielenže je výkonný ten procesor, ale aj veľmi šetrný, čo sa týka batérie. Tento telefón bude dostupný na Slovensku s NFC čipom, tiež niečo nové pre nás. No a hlavná hviezda G5 Plusky je jeho fotoaparát. Je to najlepší fotoaparát v cene po 300 eur, ktorý sme doteraz mali. A dovolím si tvrdiť, že dokonca jeden z najlepších fotoaparátov celkovo na slovenskom trhu. Pozrite sa len na špecifikácie senzoru. Bavíme sa o 12 megapixelovej kamere s autofocus, dual autofocus technológiou. Dual autofocus technológia je naozaj technológia, ktorá doteraz v smartfónoch bola len v high-endových smartfónoch. Doteraz po 300 eur ešte nikto túto technológiu nepriniesol. Doplnené je tento fotoaparát veľkou clonou F1.7 a veľkými pixelami. 1,4 mikronovým pixelom, to je kombinácia naozaj výborná na tento fotoaparát. Čo je dôležité, nezabudli sme nielen na hardwareovú časť, ale aj na software. Takže tento telefón prichádza s komplet Moto akciami a Moto displejom. Moto akcie sú jednoduché nastavby na Android. Jednoducho napríklad ceknem rukou a mám zapnutú baterku. Jednoducho pokrutím zápestím a zapnem si fotoaparát. Urobím to ešte raz a mám selfie foťák. Priniesli sme aj jednu novinku. Ukážem to na mojom telefóne, ktorý používam. Fingerprint máme prvýkrát na prednej strane. Tento fingerprint ale slúži nielen na odomykanie, ale má aj rôzne ďalšie funkcie. Jednak môžete pri dlhšom podržaní vypnúť si telefón. Takže nemusíte používať power button na bočnej strane. Ďalšia vec je, v štandarde sa tento telefón ovláda on-screen tlačítkami. To je bežná záležitosť, ale vieme si tieto tlačítka zrušiť. Jednoducho dojdem do Moto akcií, zapnem si ovládanie jedným tlačidlom a celý telefón ovládam predným snímačom otlačkou prstom. Zaujímavé je, zrazu displej sa mi rozšíril. Zrazu mám viac priestoru na telefóne. No a keď sa mi späť, tak jednoducho robím swipe doľava a idem o krok späť. Keď robím swipe doprava, tak zrazu mám multi-window. No a keď stlačím raz, tak idem na domovskú obrazovku. Naozaj snímač otlačkou prstov nám slúži na rôzne účely a tento telefón sa výborne ovláda práve takýmto spôsobom. Ďalšia vec je, prinášame Android 7, nový operačný systém s veľmi dobrým launcherom. Ten telefón je super rýchly. Ja používam ten telefón osobne viac ako 2 mesiace a naozaj, keď si zapnem, či už je to Facebook, či už je to viacero okien, super, super rýchly telefón. Dobre, to bola naša G5 Pluska, no a máme aj menšieho brata za lepšiu cenu, G5-ka. Tu prinášame na Slovensku v cene za 199 eur. Opäť prémiové prevedenie, tentoraz je to v 5-palcovom prevedení, kompaktnejšom, ale stále s Full HD displejom, stále výborná batéria, stále výborný výkon. Čo je dôležité, napriek tejto nízkej cene zachováme tento software ako z veľkého brata. Máme tam Android 7, máme tam všetky Moto akcie a Moto display podporu, komplet bez obmedzenia. Takže ten systém a telefón perfektne odladený. Čo je zaujímavé pre Slovensko, budeme mať G5-ku v troch variantách, takže za 199 bude základná. Prinášame aj 3G variantu, veľa ľudí chce 3G variantu a tá bude stáť 209 eur. No a potom máme ešte jednu špeciálnu verziu, exkluzívnu verziu,
takéto safírovej modrej farbe. Tiež prinesieme GP-čko na trh na Slovensku niekedy v polke apríla. Thank you.